Eťa, partia, umaj sa sveta, čauky, mňauky, zdraví vás Myšik a vítam vás pri analýze party, na ktorej bola zaujímavá iba jedna jediná vec, a to sa netekala šachu, ale tesne po dohrati party, keď prišiel rozhodca a spýtal sa, že či Magnus ide, alebo teda ho vyzval, aby išiel na antidopingovú kontrolu. Ale aby sme to nezľahčovali, tretia partia opäť skončila remízou, nebola ani zďaleka taká bojovná, ako sme videli v predchádzajúcich kolách. Napriek tomu si myslím, že bola svojím spôsobom zaujímavá a dajú sa na nej opäť nájsť nejaké zaujímavosti, ktoré aj my bežní šachisti vieme použiť v praktickom živote. Poďme sa teda na to pozrieť, čo sa udialo vlastne v tretej partii. Bielými figurkami hral Jan Nepomniachtchi a čiernymi bol Magnus Carlsen. V podstate hrali otvorenie rovnaké ako v prvej partii, až po v podstate tento ťah. No a v tejto chvíli bielý, alebo teda Jan zvolil iné pokračovanie, išiel pešiakom na A4, strelec na B7, potiahol Magnus, pokračovalo sa D3, D6, jazdec B na D2. Jazdec B na D2 bol v podstate prvýkrát tento ťah potiahnutý proti Magnusovi, aj keď teda počítače alebo databáze hovoria, že toto je ako keby najlepšie pokračovanie. Magnus sa zatiaľ vo svojej praxi stretol dvakrát s ťahmi strelec na D2, ktorý proti nemu hrali francúzski veľmajstri, ale teda nepochodili. Nepo teda pokračuje jazdec B na D2 a v podstate tu uvidíme taký klasický prevod jazdca, ktorý smeruje na F1, E3 a následne na polička ako D5 a F5. Toto je veľmi taký akože štandardný motív v podstate v týchto štruktúrach. No a poďme sa pozrieť na to, jak to pokračovalo. Veža na E8, jazdec na F1, teda pokračuje v tom pláne, ktorý si ten biely stanovil. Tu ešte spravíme možno takú malú odbočku, pretože tak to jazdec na F1. Ešte tu bolo celkom zaujímavá možnosť, miesto jazdec na F1, aj keď s veľkými otáznikmi, zahrať, tak to dáme naspäť, jazdec na G5. Jazdec na G5 s útokom vlastne na pole F7, čo vyzerá veľmi, veľmi atraktívne a nádejne. Tu by predpokladáme ten čierny vlastne preušiel tú diagonálu, išiel by D5, AXD5, aspoň teda takéto nejaké varianty sa uvádzajú, jazdec na D4, veža na E5. V podstate ten biely má v tejto chvíli ako keby o dvoch pešiakov viacej, ale čierny vlastne získava obrovskú kompenzáciu a tých pešiakov za chvíľočku doberie. Takže do tohto sa nechcel ten biely ani zďaleka púšťať, ale naopak vlastne pokľudne toho jazdca vlastne dostať na nejaké centrálne polia, dokončiť vývin presne tak, ako hovoria všetky múdre knihy a nejaké poučky. H6, aby teda predchádzal nejakému strelcovi na G5, nakoľko ten čierny vlastne plánuje možno ísť aj strelcom na F8 a aby tu nemal väzbu na dámu a na jazdca. Strelec na D2, strelec na F8, ten strelec jednak teda potenciálne bráni ako keby aj tých pešiakov, zároveň vlastne otvára stĺpec veži. Jazdec na E3, jazdec už smeruje vlastne na to pole F5 alebo pole D5. Jazdec na E7, čierny bráni v pádu tomu jazdcovi. Tu by som sa ešte ako keby na chvíľočku tiež pozastavil, že v podstate všimnite si, vy, čo ste už skúsenejší šachisti, tak samozrejme vám to je zrejme jasné. Pokiaľ nie, tak chcem veľmi pripomenúť alebo poukázať na fakt, ako obidvaja hráči sa vlastne snažia dokončiť vývin svojich figur. V podstate vyvíjajú figury, snažia sa ich dať na čo najlepšie polia a vyhýbajú sa nejakým ťahom pešiakov. V tejto chvíli teda môžeme povedať, že už ten biely má zaktivizované vlastne figury na čo najlepších poliach, tak sa snaží ako keby podkopať trošku vlastne tú pozíciu toho čierneho práve ťahom C4. No a čierny to teda vyhodil, jazdec to zobral na C4 a jazdec išiel na C6.
Jazdec na C6 bola v partii označená ako novinka, ale môžeme hovoriť o nejakom, nazvime to, že bezpečnom pokračovaní alebo bezpečných vodách, do ktorých Magnus možno aj úmyselne plával, pretože vlastne v predchádzajúcich nejakých partiách sa hralo veža na B8, teda aktivizujeme vežu, čo vyzerá ako veľmi logický ťah, ale tu môže prísť nejaká taká obeť jazdca na E5, dokonca by som povedal, že je to taká jedovatá obeť jazdca na E5, pretože teraz vlastne opäť visí to poličko F7 s nejakou potenciálnou vidličkou na kráľa na vežu a po výmene opäť tam naskakuje vlastne druhý jazdec. Bielý teda obetuje figuru v tejto chvíli za dvoch pešiakov, ale hneď vlastne získava nejakého ďalšieho pešiaka, možno aj kvalitu. Veľmi, veľmi by som povedal, že ostrá pozícia, ktorú neviem do akej hĺbky mali zanalizovanú, ale predpokladám, že je dosť možné, že Magnus toto mal zanalizované a určite sa mu nechcelo ísť do niečoho, kde síce možno by mal chvíľku nejakú materiálnu výhodu, ale rozhodne by nemal iniciatívu vo svojich rukách. A ako sme videli aj v partii číslo 1 a 2, práve Magnus sa snaží hrať úplne opačne, to znamená, že on je ochotný sa vzdať toho materiálu, ale práve na úkor toho, aby získal tú iniciatívu. Takže takáto nejaká pozícia by mu rozhodne nebola pochutí. Poďme na to, jazdec na C6, tým pádom vlastne takéto nejaké fintičky úplne tým pádom zabránil tomu. Veža na C1, opäť aktivizácia, jednoducho figur na čo najlepšie polia, A5, strelec na C3, strelec na C8. Toto je inak tiež veľmi zaujímavý možno moment, strelec na C8, ja to takto vyznačím. Treba si uvedomiť, že ten strelec na B7 v podstate ako keby splnil tú svoju úlohu a nemá tu veľmi ako keby do čoho pichnúť, tak to poviem. Ale čierny vlastne bez ohľadu na to, aby sa teraz spúšťal do nejakých, ja neviem, G5 a podobné veci, ktoré by sme mohli vidieť v rôznych turnajoch začiatočníkov alebo bleskových partiách a podobne. Naopak, snaží sa vlastne toho svojho strelca už z neaktívneho postavenia na B7 dostať na E6, kde vlastne chce ako keby challengeovať alebo vyzvať toho superovho bielopolného strelca na nejakú výmenu, nakoľko ten bielopolného strelec je predsa len nepríjemný, aktívnejší a na tom poli F7 v podstate, alebo k tomu pešiakovi F7 momentálne stále vlastne viaže aj toho kráľa k nejakej obrane. Preto teda prevádza toho strelca práve na E6, kde ho bude chcieť možno vymeniť. D4, XD4, jazdec na D4, jazdec na D4, dáma D4, strelec na E6, teda prešli nejaké výmeny, plus teda čierny zrealizoval ten plán prevodu toho strelca H3. No a v tejto chvíli teda prichádza ešte ťah C6, aby si pokryl vlastne toho pešiaka na A5, lebo ten bol viackrát dohrozený. Strelec na C2, snaží sa možno toho strelca ako keby previesť na nejakú inú diagonálu. D5, ten čierny opäť ako keby má v podstate všetky figury, dá sa povedať, na aktívnych poliach tak maximálne ako len môžu byť a čo môžu ako keby brániť. No a v podstate snaží sa ako keby tú pozíciu zjednodušiť. Nechce si tu nechať nejakých takých, že vysiacich pešiakov a podobne, ktorí by mohli byť cieľom útoku, ale teda aktívne sa snaží ozbiť to centrum toho bieleho, takže D5. No a tuto trošku nepo, ako keby sa snažil tak zaaktivniť, tak to poviem šachovo, lebo išiel na E5, to znamená, teraz vidíme, že visí jeden jazdec, visí druhý jazdec, no a hráči sa rozhodli, alebo Magnus sa rozhodol toho jazdca na C4 zobrať a bielý pokračoval výmenou dám. Môžete sa pýtať, prečo nešiel alebo nezobral najprv toho jazdca. V podstate aj tí analyzátori a komentátori tu ukázali takú kooperatívnu variantu, že Hxf6 môžeme si ukázať, dáma na D4, strelec na D4, strelec na B4, je teraz napadnutá väža. Väža na E2, chce teda držať stále ten stĺpec. Väža AD8, napadol strelca, strelec na B6, možno s nejakým útokom na pešiaka, ale hlavne na tú väžu. Väža na B8, strelec na D4, väža na D8. Takže takto by mohli asi chodiť niekde dookola, nakoľko aj
ten STLS chce stále kontrolovať toho pešiaka na F6 a podobe a ti ho zobrať ako keby naspäť. No a tu zrejme by tá partia skončila nejakou rýchlou remízou, kde vlastne aj tá partia tak či tak smeruje. Dáma na D8, veža na D8, AXF6, strelec na B4. No a teraz vlastne nepozobral toho pešiaka na G7, prichádza séria ďalších výmen, strelec na C3, BX na C3, král zobral na G7. No a v podstate najposledných 7 alebo koľko ťahov sa vlastne zo šachovnice zmizli dámy, povymenili ich sa figúry. Vidíme, že tu máme teraz väžovú koncovku s rovnako farebnými strelcami. Čierny má trošku ako keby aktivizovanejšieho kráľa, naopak má tu slabinu, má tu izolovaného dvojpešiaka. No a Nepo, opäť ten jeho kráľ je tu taký trošku ako keby opustený, jeho väže v podstate stoja v tejto chvíli ako keby aktívne, aj ten strelec bráni toho pešiaka, ale vlastne potrebuje dostať niekde kráľa ideálne do centra, takže hneď sa s ním púšťa na cestu, lebo tá koncovka začína a takisto sa snaží aj ako keby mať takú profilaxiu voči veža na D2, aby mohol aj zahrať napríklad veža na E2 a aby ho tu neotravoval potom druhom rade. Veža AB8, no a prichádzajú ďalšie výmeny, veža na B1, kráľ F6, veža na B8, vyhodil, veža na B1, vyhodila sa veža. No a partia v podstate už smerovala do tej také ako keby nazvime to tupej emízy, kde sa ešte stalo na šachovnici král E5, král E2, F5, strelec na C2, teda aby ho pokryl, F4, strelec na B1, C5, C2 už tu teda chodí do kolečka, F3, král F6, no a v podstate po H4, ani jeden z kráľov sa ako keby, aj keby obišiel tú šachovnicu, ja to takto vyznačím, nemá žiadne pole, kade vlastne vniknúť do toho superového tábora, teda v prípade bieleho, v prípade čierno je to v zásade to isté, poličko B5 je tadeto bránené, tieto sú tadeto bránené, takto a takisto ešte pole G6 je vlastne zobraté s ostrelcom, takže tiež ten čierny kráľ vlastne sa tam nevie nejako dostať, no a oni ešte zopakovali, myslím, ťahy, áno, a v tejto chvíli si ponúkli, alebo teda si podali ruky a partia skončila remízou. Partia bola oveľa svížnejšia, rýchlejšia ako tie predchádzajúce, možno aj tým, že to bola tretia partia, predsa len tie prvé dve boli veľmi, veľmi náročné na psychiku, tak aj práve preto možno obidvaja to nejak tak akože postavili, by som povedal, na nejakej istote a radšej si povedali, že nebudú riskovať, aj keď teda boli tam nejaké teoretické náznaky, ale skôr by to boli také možno neprebádané cestičky s rôznymi otáznikmi, do ktorých sa zrejme ani jeden z nich nechcel púšťať. Partia skončila teda emízou, stav zápasu po treťom kole je 1,5-1,5 a napriek aj tejto emíze môžeme povedať, že zápas je stále atraktívny. Čo mne sa osobne páči je to, že vlastne oni keď skončia po partii, ak sledujete ten živý prenos aj s tou kamerou priamo na tú hrácu plochu, tak vždy po partii vlastne sa oni dvaja ako keby chvíľočku tam aj ospravajú, dokonca aj počuť tie ich slova, čo hovoria a je mi to také sympatické, že nie sú ako keby takí, že dobre, v tejto chvíli hráme o majstra sveta, tak sa na seba ani nepozrieme, ale normálne sa vlastne ako takí dvaja kamoši po dobrej partii vedia o tom porozprávať. Samozrejme, každého určite v zákulisí čaká jeho tím, príprava, aby si oni mohli oddychnúť na ďalšie kolo a aby my sme hlavne teda videli naozaj, že veľmi pekný zápas, ktorý zatiaľ všetko značí to, že by to naozaj aj mohol byť. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Budeme samozrejme tieto majstrovstvá podrobne sledovať. Takisto sa chystajú živé prenosy, na ktoré sa veľmi teším a na ktoré vás týmto aj pozývam. No a budem samozrejme rád za vaše lajky, dislajky, komentáre, odbery kanály Bratislavskej šachovej akadémie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravia z myšík.